Čauko? Ľudia. Andri? Martinux. A? Je. Tu. A? Nový. Vlog. Je. Tu. A žalúca mi rozpadne v rukách. Tak. My dneska, dámy a páni, ideme normálny seriózny vlog. Bez toho, aby sme... Drop it! Yeah. Skoro si trafil žauťo do ispia, no dobre. A.k.a. záver mojej ruky. A tu je Martinux. Skúsi to do toho hodiť. Hlavičkou žalúďu. Samozrejme, že vidíte lepší obraz, pretože to nová kamera ISO Extreme Full HD 60 fps, ktorý unboxing bol už pred týmto vlogom, takže je to ako unboxing. Áno, je to lepšie ako GoPro. Zatiaľ čo, mám s tým skúsenosti. Brutálne, no a ty ma tu na kameru, počkajte, ty trochu vylez a chytíš kameru, hej? A normálne lezí, však to nie je také ťažké vyniesť na ten strom. Kedy som má meter volá? Chyť tú kameru. Jebím ti, však tej dôležitejšie, než keď som bol malý. Jaj. A dnes je to také menší vlog. A Martinus vás chytí a natočí na mňa a uhnie trochu, samozrejme. Uhni s tými tvojimi. A máš pravdu, je to ťažšie ako uhni s nohami, postav sa. Je! Zabíjem ti kameru. Les! Čak ja sa nemám áno, chytá sa! Ty gajo! A ja sa nemám kde chytiť, čak si gajo. Ty si gajo. Andri ovlápáva svoj. Ja som stromofil, choď na tento konár. Če. Áno, máte GoPro zábery hardcore. Váriť! Au! Natrhnutý anál. Natrhnutý anál. Ty pičo, ale aj tam nemám ako vyliesť. To je ťažké s tou kamerou. Á, není, ja som s tou kamerou skakal. Škoda do vody, ty chujo. Aj do vody. Je, chumá jeden. Čuj to ty chyť? Počkaj. Napichol vriť na strom, to asi podstate krásne zábery. Sexy to počal. Aký veľký strom. Áno, pekne si povedal na svojom mesta. A čo? Myslíš, že sú ľudia sprostí a ja som ho už hovoril, takže nie je to jedno. V Blackovom rozhovore. Musíme sa obchať pod žalúd. Obchať? Pod žalúdom, nech sa musíme obchať. Au! A poď. To sa žalúdom do ryti, au. Very hardcore freerun, čo? Ježiši Kriste, som si narazil. To je zdravé. Tak Martinux sa tu snaží popasovať do stromov. Do ryti narazil. A neviem, kedy to budem strihať toto video. Ale dneska! Proste spravím unboxing, áno, dneska to ešte sa striham. Ježiši Kriste, moja rit. Ty si amatér. No proste unboxing spravím z tejto kamery. Áno. Aj s týmto deškom, ktorý bude kamerovať na mojom mobile. Takže tieto zábery sú už samozrejme lepšie. Má to 1920 na 1080 60 fps. To má a proste je to kvalita. Áno, to bude, ale to nevadí. No, teraz mi to túto mladý pán chytí a ideme trošku vyššie. O mesiac dojdeme za Blackom do Trnavy, čiže to býva. Úplne na opačnej strane, ale nevadí. Tak dobre, tak nejdem. No dobre, takže ty mi to chyť. Zdravím Blacka. Au. Áno. Black, tá kamera je čierna jak ty. To bolo dobre. Tak otoč to na mňa pekne, aby ma tam bolo takto držia, kúkaj. A, parkour. Ja sa teraz rozhodnú. Á, žalúd mi skoro padol na hlavu. To nerá strašne senka. 3 minúty a 50 sekúnd, točíme jeden postatil lezenie na strom. Na žalúdovník. Kam až pôjdem, ale už nejdem. Andriko sa bol. Vyšiel už som si nie. Andri! Áno. Strom padáš. Zhodil si žalúď. Nerob! Dopadneme aj so stromom. Sme celkom vysoko, kúkajte na tú výšku. Ty sa chovaj! Ja som tady mal natočené, ešte raz to urab.
Ja som sa kúkal na teba. Kúkaj za Andri Tarzanom. Budeme to potom spolu strihať, lebo ja máš Teraz mi to chcelo scénku s Tarzanom. To uverá teraz. Tu Andriho kameru môžeme aha, počkaj, nemáš ten kredit, my sme pozerali do kaluže tvoju kameru. Do kaluže, do ktorej sa nemyslí. Moje, No dobre, takže ja poviem za chvíľu postaviť od dolu, ak sa dostanem dolu. No točíme sanitku. A ešte čo z toho spravíme dneska, takže ešte sa uvidíme. A Black kde býva? V Želiezovciach, no dobre, môžeš to stopnúť. No, dramatický záber, aha. Čo je? Ja som sa nehral, som sa nevyzerá, som sa nekopal jamy, dobre kopal, ale no čo sa dá robiť v dnešnej dobe. Vykopať kanalizáciu. No som tú lopatku zahodil. Lopatka. Postrám to 5 kilometrov. Takže, videli ste koľko video, polnočný predaj GTA 5. Bol tam oranžový Golf a tu máme oranžové Volvo. Golgoscar. Čisto oranžový plast. Gogo, našli sme tvoje auto. Vôbec. Niekde tu bude blízko točiť vlog. Dano. Gogo, našli sme tvoje auto. Čo ľudia, takže dnes to je druhý vlog. Minulé bola tá výprava, čo sme mali. A dnes sme si dali challenge, poďme do tohto pola. Tu hír. Zrovna malý není teda, malé. Malé není. No dobre, takže ideme tam. Kokos, ale sa mi nelúbi. Ideme tam a dúfam, že sa tady dostaneme. Je tu trošku bahno. A kvôli tomu, že za hoďku mám byť doma, tak neviem, či je to dobrý nápad sem liesť. A to vie, čo sú tu za zvery. Ale to nevadí. Ešte vidíme, dokiaľ budeme vidieť, kade máme výsť, tak opademe. Ešte furt vidíš, kade máme výsť. Ešte furt? Už nie. A už je tu strašne husté. Nie, počkaj. Nie, poď. Idú ľudia, kámo. A? A čo, nemôžeme kradnúť kukuricu, keďže kukurica už nie. No poďme pomaly naspäť. Á! Aké by to bahno. Toto sa bude volať bahno challenge. Á! Strašne hovozné zábery z tohto budú. Ale je to bahno challenge, no. A teraz ideme. Nepoložíme tú kameru niekde na betón a sadneme si a budeme tešiť. Auto! Brzdí! Aj ľudia. Jaký... Boli najbačke. Aj. No dobre, takže uvidíme sa za chvíľočku. Vyspečia sa mi chceli ísť do pola. If you know what I mean. Koho? Čus. Martinux versus kukurica. Idem sa byť. Au! Ahoj. Už to bude seriózne, nebudeme robiť hovadiny. Fú, bahno! Nebudeme robiť hovadiny, bude to seriózne. Teraz si napodobnil Kogiho, to bolo trapné. To si nemal robiť, teraz to vyhejtujú. A čo? No. Ospravedlňujem. Áno, seriózny vlog už nebudeme robiť. A tak ďalej. Áno, takže čím by sme začali, no. Začali. Hajja. Po novom, na našom černý Ama Gamers, ktorý samozrejme máte dolu na čelný dolu. Tu sa vám zjaví, aha. Nie, tam sa vám nezjaví, ale Tak tu. keď si dáte hlavný channel Ama Vlogger, a dolu si pozrite, tak tam to je. Tak tam točíme hry, samozrejme, a OTS sú niektoré oddáteľa možno, ale proste cez tento týždeň sa čo udialo, také
zvláštne. Samozrejme, Dagon má Guild Wars 2, o čom už väčšina z vás vie a možno niektorí nevedia. Kukurica bola trochu tvrdá. No, takže Dagon má Guild Wars 2. Pokračujeme v Splinter Cell Blacklist, ktorý to videjko bolo ťažšie a dlho sme nehrali. Čo to je? Neviem prečo hovorím ja, keď kamerujete Martinu, sa na to. Ty ma natoč. Otoč to. To neviem. No, to je ďalšia vec. Oba. Prezervatív na kameru. No dobre, natáčam ja, nie pole. Kukurišňa. No, ďalej, čo bolo? Neviem, dnes... No, dúfam, že to dnes vidíte. To je teraz jedno, neriešim to. Vidia hovno tam to World takto. of Tanks pokračujem. Si mohli všimnúť. A no je to, čekaj tam Martin, môžeš sa už tým zaberať. No, Tak nevidíte sa i tak, slnko ti svieti. bude videjko z jachtingu, Croatia Yachting september 2013. To video bude potom to niekedy, ešte neviem kedy. Budúci týždeň bude ďalšie videjko z Tatier. A to sa uvidí, Slovensko-Polská hranica. A neviem, teraz dám slovo Martinusovi, o čom by sa s vami chcel podeliť. Tak, chcel by... No, ale to už nie. Práve by som sa chcel podeliť s tým, že budem mať Guild Wars 2 tož, lebo nemenovaná osoba mi ho kúpi na narodeniny. To už je dopredu, to je tak, čo to je prekvapenie úžasné. No, prekvapenie, ktoré som sa dozvedel. A nie, nebudem to ja. Dagonovi som si zakúpil Guild Wars 2, ale Martinusovi nie. Ešte by som sa chcel s vama podeliť o tom, že tu máme krásnu kompostáreň. Ktorá... Smrdí to jak Allah. No, uražil som Turkov. Nie! Dobre, smrdí to jak niečo. Jak hovno. No. Allah, nesmrdíš, ospravedlňujem sa, to som musel, to sa prerekol. Šiten. No a ešte by som sa chcel podeliť s vama o to, že točím na druhom kanáli iné videá Nie. s iným menom. Áno, a ten kanál nebudeme zmieňovať. No, nechce sa. Žiadne komentáre to nebudú. Choďte tam. Určite, takže žiadne komentáre ani žiadny popisok videa nebude. Vyhľadajte si ho na YouTube, keď chcete. Napíšte si do vyhľadávača na Čo áno, nájdete si na CZ a tam vám to vyhľadá jeho videa z Dark Orbitu. Melonik.cz, napíšte si do YouTube. Aha, a to si každý bude hneď pozerať. Však ja viem. Samozrejme. Vypnite video a choďte sa tam pozrieť. Keďže teraz to všetci vypli a idú sa pozrieť na môj kanál, tak vám povieme, že Andrej mu strašne smrdí hlava. To nie je pravda, ale nevadí. Čiže si to vypli. Áno. Ja som teraz totálne a stúpam po blate. Áno, je to zdravé. Martin už robí samé zdravé veci, bacha si hlavu o tabulky od autobusu napríklad. Čo je tiež zdravé. No dobre, ďalej, o čo by sme chceli. Neviem, videá tu budú bývať samozrejme. Teraz dlhšiu dobu neboli z dôvodu toho, že proste nebol čas a nebol spôsob a proste... Daj to na mňa, ty hovoril. Počkej, je to furt na tebe, to má veľký Aj obraz. veľký ho mám, ale to sa nebudeme zmieňovať. No, takže tak, iné zdravíme všetkých, ktorí toto sledujú. Zdravím. Samozrejme zdravíme všetkých youtuberov, ktorí toto sledujú. Zdravím Belikazo, že kde to býva? Želiezoviec. Ty si s teba nerobí srandu. Takže Black, zdravíme ťa. Ahoj. A teraz napíš koment. A ak si nevidel celé toto video, prisahám, že dojdem do tých želiezovic. in Minecraft. Dojdem želiezovic, zapalím ti dom, čím však nevím, kde bývaš. Daj mi adresu do popisu, napíš mi to do oného, na Skype alebo na e-mail mi napíš svoju adresu. Vykradnem tam. Ukradni ti trávu. Na dvore, čo máš zasadenú. A pšenicu. No dobre, takže ešte Martinok niečo by sme chceli? Dobre, opäť, no dobre. Ešte, že to, že opäť skoro dosepal. Opäť ďalšia vec, ktorú si kúpovať, ale idú si kúpiť Origo MC, čiže už budem hravať na serveri. Au! No tak hraval som za furt, ale Minecraft a ešte aj na
A má technik. Ja som to tak nazval. Tak sme sa nazvali my, tak nás to nekopíruj. Ja som nevedel, že ste to tak nazvali. Áno. To je jedno. A budem hravať tam s nima. Možno aj nejakom videu, možno videu. Áno, a ešte bude unboxing kamery. Ten s Martinom som spravíme v priebehu týždňa. Áno, je ťa vidieť, furt. Spravíme ho v priebehu týždňa. A možno ešte ukážka môjho notebooku a ten neviem. A to spravíme tiež, no. No, Martin už má notebook. Ale týchto sa s vami asi učíme. Ukončujeme to tuto a uvidíme sa asi na budúce. Môžeme nás vidieť? To je Martinus. Peťan. Áno, to je Martinus, to nie je Peťan Games. Peťan Games, si pán? Áno. No dobre, takže učíme sa s vami a uvidíme sa na budúce. Čus. A nebudem to robiť chvášne, nie som copyright. Drop it.